Súdna rada, orgán, ktorý chráni nezávislosť slovenských sudcov, bola za Matovičovej vlády najmä zásluhou pani exministerky spravodlivosti Kolíkovej značne oslabená. V roku 2020 pretlačila novelu ústavy, ktorá povedala, že predsedu, podpredsedu aj členov súdnej rady možno kedykoľvek odvolať. A to bez akéhokoľvek dôvodu. A Európska komisia od roku 2022 Slovensko v každoročnej správe o právnom štáte upozorňuje, že takto sa nezávislosť justície chrániť nedá. Sudca, ktorého šéfovia môžu kedykoľvek vyhodiť, nie je nezávislý sudca. Dnes to vraciame späť. Do medzinárodného pripomienkového konania sme predložili návrh ústavnej zmeny, ktorá obe krivdy napráva. Poprvé, občan dostane späť svoj hlas. Petíciou s podpismi najmenej 350 000 ľudí bude možné spustiť ľudové hlasovanie. A ak ľudia rozhodnú, predseda parlamentu vyhlási parlamentné voľby. Po druhé, končí svojvoľné odvolávanie členov súdnej rady. Po novom budú dôvody jasne napísané priamo v ústave. Závažné zanedbanie povinností alebo dlhodobá zdravotná indispozícia. Nič iné. Tento náš návrh reaguje na spoločenský dopyt po väčšom zapojení občanov do rozhodovania o fungovaní štátu a zároveň rešpektuje závery Ústavného súdu aj odporúčania Európskej komisie. Tí, ktorí vám pred pár rokmi zobrali väčší vplyv, sa dnes tvária ako jeho ochrancovia a tí, ktorí oslabili nezávislosť súdnej rady, dnes hovoria o ochrane justície. Úsmevné, keby to nebola taká vážna téma.